Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Tí, ktorí sledujú moju vlogy častejšie, vedia, že žijem dlhší čas v Pattaji. A preto ma aj zaujíma, ako to vyzerá v Pattaji, aké domy sú tu na predaje, na prenájom, byty a tak ďalej. A mám tu tým Roof 21, čo je realitná kancelária Marekova. Ahojte. A toto sú vlastne jeho tým. Tika, Kolum a... Lita. Nika. Lita. Lika. Lita. Lita, Lita, yes. Okay. A dneska si ukážeme také 3-4 domy. Ja si myslím, že si ukážeme 4 domy. Začneme cenovo dostupnými domami, pôjdeme trošku vyššie s cenou, až úplne najvyššie s cenou okolo 2 miliónov eur skončíme. Čiže dneska vidíme aj 2-miliónový dom. Áno, musíme to stihnúť. Takže nachádzame sa zhruba 35 minút od centra Pattaje. Časť sa volá Bankserej. Je to trošku ďalej teda od centra, ale hovorím, kto je cenovo senzitívnejší, môže si kúpiť takýto menší domček. Sú tam 3 spálne, dom má 88 metrov štvorcových, pozemok má okolo 240-250 metrov štvorcových, podľa toho, ktorý si vyberiete. Takýto domček, v podstate prázdny, nezariadený, si tu kúpite za približne 67 tisíc eur. 67 tisíc eur, tak poďme sa pozrieť. OK, kachličky, vieme, koľko to má metrov štvorcových? 88 metrov štvorcových, 3 spálne, 2 kúpeľne, nie je tu ani kuchyňa, treba si zariadiť aj kuchyňu, nie je tu obývačka, žiadne zariadenie, ale dom je v podstate pripravený, môžete sa začať sťahovať zajtra. Tak začneme prvou kúpeľňou, tu vidím. OK, štandardná tajská kúpeľňa. Sprcha. Tu máme 2 spálne, ale tie sú zamknuté. Nevadí tento dom, iba tak narýchlo ukážeme, možno cez okno sa vieme pozrieť. Hop. No, takže tu je jedna spálňa. Na moment sme si mysleli, že bude mať kľúč, ale bohužiaľ majiteľ to zamkol a nie je tu teraz. Tento dom je už predaný, ale v podstate dá sa objednať takýto dom na vedľajšom pozemku. Tento je už predaný a ďalšie sa stávajú, takže je možné si vybrať aj pozemok. Čo máme tu? Ďalšia kúpeľňa, čiže dve kúpeľne? Dve kúpeľne. OK. A taký backyard, zadná časť záhrady. A vpredu je dostatok miesta aj na to, aby si tam dal menší bazén, bazénik. Dobre, no to bol na úvod taký, koľko? Čiže 70 tisícový dom? 67 tisíc približne eur. Záleží samozrejme podľa kurzu. Ale začína táto cena na 67 tisíc, tak ako ho vidíte, tak ako je teraz pripravený ten dom. Dika, what is new in your life? News? New, yeah. Only... Be careful. Same, but it's too wonderful. Yeah? Okay. I like your dress, how you dress up today. Welcome. A ideme na ďalší dom. Ideme na ďalší dom. Ešte dokončuje. Toto je trošku väčší pozemok. Mierne väčší pozemok. Dom je už dvojposchodový. A za takýto dom tu zaplatíte v tejto časti približne 95-96 tisíc eur. Uh-huh. To je dobrá cena, no. Poďme dovnútra. Tak poďme sa pozrieť, kedy bude dokončenie. Asi vyzerá... Tento dom už je predaný, takisto, ale dá sa kúpiť v podstate ďalší dom, ktorý vám postavia na voľných pozemkoch. Toto už je 7. Projekt od tohoto developera a čoskoro začína 8. a 9. projekt. Uh-huh. Takže poďme dnu. Všimajte, tu aj ženy pracujú v Thajsku na stavbe. Normálne sú tu 3 ženy, ktoré nám malujú stenu. To mňa zaujalo teraz. Dole je obývačka s kuchyňou. Tu na už v podstate v tej cene, ktorú som hovoril, je aj kuchyňa vstavaná. Samozrejme kúpeľňa. Á, táto kúpeľňa už vyzerá tak krajšie, taká drevená, obložená. Kuchyňa. Samozrejme, kuchyňa je len so základnými spotrebičmi. Tak ako to vidíš, tak sa to predáva. Samozrejme, potom, keď chceš nejaký vyšší štandard alebo čokoľvek ďalšie, dá sa samozrejme dokúpiť v podstate čokoľvek. Dá sa spraviť ten dom tak, že ho budeš mať na klub aj s nábytkom. Čiže dole je obývačka, kuchyňa a hore sa bude spať. Dom je dvojposchodový. Množiť. No. A hore sú teda 3 spálne. Hlavná spálňa, veľká. OK. Toto je tá veľká, hej, cez celý dom. To je veľká spálňa a 2 menšie spálne. Wow, koľko okien. 5 okien je v tejto spálni. Sa
Samozrejme, všetko sa dá upraviť a dispozícia sa dá upraviť tým, že tie domy sa stávajú na kľúč, tak v podstate čokoľvek chceš spraviť vo vnútri nejaké úpravy, tak to nie je problém. Kúpeľňa, menšia izba a vedľa je ešte taká istá menšia izba. Máte tu aj koľko 4-bolové svetlá. Ukáže, aký máme výhľad z okna na jednu stranu. Tu by asi ďalší sused. Na druhú stranu je ten výhľad naozaj pekný. Sme v podstate uprostred prírody, fariem, ale stále sme len 35 minút do centra Pattaje. A teraz ja cítim najsviežejší vzduch, aký som vôbec v Tajsku cítil. Pokiaľ to napláš, je to približne tých 15 minút. Takýto svieži vzduch som už, a svieži vánok som už dávno necítil. Ďalšia žiadna maliarka. Mm-hmm. Buď tu spravíte ďalšiu spálňu alebo kľudne pracovňu, čokoľvek. Ježiš, neže ju tam kopne elektrina. Už vypadla zo rebríka. A tento má, táto izba má, sa mi páči výhľad, že má ešte lepší výhľad ako tamta, že má na viac strán. Wow. OK. A opäť ten istý výhľad. Na akú má metráž tento dom? Takže tento dom má vnútornú metráž 120 metrov štvorcových a pozemok má 250 metrov štvorcových. Takisto ešte tu na vpredu je tu dosť miesta, takže tu môžete parkovať sedenie, auta a tu sedenie alebo bazén. Sedenie, bazén sa tu dá spraviť, nie je problém. S ničím hovorím, tým, že tie domy sú... Vysúvacie dvere, no. Tie domy vám postavia tak, ako budete chcieť podľa vašich požiadaviek. Uh-huh. Akékoľvek zmeny sa tam dajú spraviť. A ja už som doplňal. Ale za takýto dom, ako ho vidíte, tá cena je približne 95-96 tisíc eur. Za 120 metrov štvorcových. 120 metrov štvorcových, áno, hej. A už len doplním, že pod videom nájdete dotazník, ktorý keď vyplníte, príde Marekovi a on vás dokoľko do týždňa kontaktuje? Do dvoch, troch dní vás kontaktuje. Takže ak máte záujem sa poinformovať alebo kúpiť niečo, nielen tieto domy, ale celkovo v Pattaji, možno nejaké okolie, tak cez ten dotazník sa nakontaktujete na Mareka a jeho realitnú spoločnosť. A my ideme ďalej. Pôjdeme bližšie k Pattaji a ukážeme si vyššie štandardy domov, až skončíme pri tom najdrahšom, ktorý si chcel ty vidieť. Za 2 milióny eur. Hello. Roztomilé, usmiaté tajské dievčatá nás doviezli k tejto veľkej vile. Takže poďme si tu, Marek nám o nej povie niečo viac. Že začneme nejakými prvými údajmi, že koľko má metrov štvorcových a koľko stojí. Nachádzame sa zhruba 15 minút od centra mesta Pattaje. Zhruba 15 minút aj od pláže najbližšej. Tento dom má 285 metrov štvorcových, je to dvojpodlažný dom a pozemok má 250 metrov štvorcových. Samozrejme, tým, že to je projekt, viete si kúpiť aj nasledujúci pozemok, ktorý je vedľa vás, rozšíriť si ten pozemok tak, ako budete chcieť. A tento dom, ktorý tu na vidíte, tak ako je, aj s bazénom. Dve parkovacie miesta, cena je 255 tisíc eur. 255 tisíc eur, OK. Takže tá cena už je niekde úplne inde, pretože sme ďaleko bližšie k mestu. Aj rozmermi, teda sme v podstate užitkovou plochou dvojnásobne, viac ako dvojnásobne. No a môžeme ísť dovnútra a ukázať si, ako to vyzerá. A kade pôjdeme hlavným chodom, alebo táto terasa, wow. Toto mi pripomína trochu ten 4 milión, dom za 4 milióny eur. S tým rozdielom, že tento je 20-krát lacnejší. Poďme dovnútra, tu sú nejaké obrazy. Toto sú spoločné priestory. Tento projekt bude mať ešte spoločné priestory, zhruba 5000 m štvorcových spoločných priestorov. O tých si pozrieme niečo viacej, keď pôjdeme pozrieť ten ďalší dom. Dobre, tak poďme dovnútra. Zase sa vyzuť. OK. Takže, tak ako sme spomínali, tento dom má 285 metrov štvorcových. Samozrejme, môžete si vybrať aj pozemok, môžete si vybrať väčší pozemok, menší pozemok, alebo kúpiť dva pozemky vedľa seba. Tieto domy sa predávajú nezariadené, ale pripravené v podstate so všetkým, s kúpeľňami, s kuchyňou, podlahy, všetko je pripravené okrem nábytku. Samozrejme, developer vám vie dodať aj nábytok, tak ako budete chcieť podľa vašich predstáv.
podľa vášho vkusu a samozrejme aj podľa vášho rozpočtu. A to prečo je nábytok? Tu už... Toto je showhouse, takže v podstate ukazujú ti, ako asi by to mohlo vyzerať, keď budeš chcieť to plne zariadené. Takisto v obývačke teda je obrovský strop cez dve podlažia. Mm-hmm. Obývačka, jedálenská časť, tu je kuchyňa a kúpeľňa malá, teda toaleta. Kuchyňa je oddelená od tej hlavnej časti. Nie je tu ale thajská kuchyňa, tu je len teda takáto európska kuchyňa. Keď budeš variť thajské jedlo, aby si si mohol zavrieť. Mm-hmm. A nepúšťať smrad do celého domu z chili. No, tu máš aj dvere von, aby si mohol vyvetrať za mňou. Áno. Okay. Je to aj mikrovlnka? Je. Je tu mikrovlnka, je tu samozrejme aj rúra. Keď to vieme otvoriť. Mm-hmm. Aha, von. A to je miesto na práčku. Aj tu budú práčky, aby to nehučalo. Vaša, váš plodozáhrada a nejaká vodná nádrž. OK. Poďme ďalej. Dekorácie. To je mini záchod nejaký. Mini záchod pre tú spodnú časť. Pre tú spodnú časť. Je tam. Je tam. OK. No a hneď vedľa obývačky je teda hosťovská spálňa. Tak, aby ti hostia nešli hore do tvojej súkromnej časti. Tak tu je spálňa, alebo si to môžeš spraviť nejakú pracovňu, čokoľvek. To už je potom záleží na tebe. Samozrejme, každá izba má samostatnú kúpeľňu. Takže kúpeľňa je v každej izbe. Všetko je drevené, no. Podsvietená skriňa opäť. OK, zrkadlo, kúpeľňa. Kúpeľňa je zo sprchou, takže v podstate hostia, keď prídu, tak sú úplne samostatní. Mm-hmm. Môžeme ísť hore. Poďme hore. Pozrieť naše priestory, ktoré budú patriť vlastne majiteľovi. Podsvietené schody, to sa mi tiež páči. Tu ďalšie okno. Veľa okien, ja mám rád veľa okien. No. Teraz nám trochu zapadlo slnko, ale keď je vonku slnko, tak všetko tu svieti brutálne. To je ďalšia spálňa. V podstate totožná z toho, ktorá je dole. Tak táto je nad ňou. Zase samostatná kúpeľňa. Skrine, posteľ, ale samozrejme, keď si povieš, že chceš mať niečo iné, detskú izbu, hocičo, tak môžeš si tu dať spraviť podľa tvojho vkusu, čo chceš. Tak to by takýto výhľad, budete mať vankúša našej postele a tu je klasická kúpeľňa, ktorú sme si veľakrát ukazovali. Ideme ďalej. Make-upersky stolík alebo stolík na počítač. Tu je ďalšia, menšia spálňa, alebo detská izba, čokoľvek. No, táto izba je tiež fajn, veľké zrkadlo. Správny stolík na pracovanie, je tu posteľ, šatník a zase kúpeľňa. To má aj dobrý výhľad, rovno. To má výhľad priamo dole na bazén. Tu napríklad nebudú to parkovisko, ale tam budú tie spoločenské priestory. Áno, to parkovisko tu nebude, v podstate tu na v strede, všetko to, čo vidíš, tak to budú všetko tie spoločné priestory, tam bude spoločný bazén a to si povieme potom vonku. A pekný výhľad, tam máš čo? Tam hore je chrám a tu na je taký slávny biely chrám. Tiež znížený strop, sadrokartón, podsvietené to tu. A pekné to zariadili. Dobre, no, okay. Lukáškové zariadenie samozrejme všetko ti pripravia podľa toho, ako ty chceš. No a toto je hlavná spálňa. Čakaj, ešte toto som neukázal, okej, okay, do hlavnej spálne. Okay, toto je hlavná spálňa, máš tu veľký šatník, stolík na make-up. A tu máš aj balkón s výhľadom dole na ten bazén. To je normálne jedna stena, je zrkadlo. Balkón, áno, pekné, pekné. A keby som to chcel takto zariadiť celé, jak to oni majú, tak to je koľko asi najvyššie? Záleží od toho, aké materiály by si si vybral, či by si chcel teda aj obloženie na tie steny, ale takto, ako to je, ešte zhruba 2 milióny bátov najvyššie. Dobre. Približne. OK.
Samozrejme, dá sa ísť s tým zariadením aj do nižšieho štandardu. Aj do vyššieho. Koľko to má vlastne izieba, neviem. Som si nevšimol. Toto má 4 spálne. 4 spálne a 5 kúpeľní. Mhm, fajn. Tu bude kúpeľňa, aj vaňa. Aj vaňa možno aj. Čiže Masters bedroom majú aj vaňu. Áno, je tu. Áno, vedľa sprchy. OK, OK. A teda cena tohoto domu 255 000 eur. OK, to je. A teraz sa poďme ukázať ten väčší dom. Ideme s Marekom druhému domu, ale tu na nás vyskočilo, čo je vlastne toto? Čo je obrovské? Tento projekt bude zaujímavý tým, že bude mať v podstate vo vnútri toho areálu cez 5000 m štvorcových spoločných priestorov. To znamená, budeš tam mať fitko, budeš tam mať salónik, bude tam veľký spoločný bazén, detský bazénik, detské ihrisko tam bude. V podstate absolútne všetko, čo potrebuješ. Tam si môžeš robiť aj oslavy, môžeš to zarezervovať, môžeš si zacvičiť, nemusíš mať v podstate doma žiadne tréningové stroje, nič, všetko je v rámci toho areálu. A ako luxusné auta všade dávam na fotky a tento bazén vyzerá dobre, no? Veľký bazén tam bude, áno. Čiže spoločenský bazén s výrivkou. Áno. Uh-huh. Začína sa mi to páčiť. Som zvedavý na ten ďalší dom, čo ponúka. Ten je zase ešte o level vyššie. Aj brief na brief? A prichádzame k veľkej vile, či čo to je. Tu sú zase ďalšie maloby týchto domov, čo tu budú byť. A všade nejaké Porsche-ky tam dali a Cayenne. A musím povedať, že sa mi to začína veľmi páčiť. Počkajem, kým babi a celý tým povystupuje z autíčka. Pozrite na tie priestory a nehnuteľnosť. Ja už som to viackrát spomínal, ja mám rád tie veľké okna, keď je to celé presvietené, presklenené, tak poďme si toto pozrieť, toto je ono a hneď takýto bazén vás tu víta, tak to môžete, keď si to kúpite, privítať svojich kamarátov vždy, ktorí prídu do Pattaje. Tipujem, že tam budete mať asi dostatok miesta, aby ste ich aj ubytovali. A tento bazén, slnko má dobrú polohu, veľmi dobre toto vyzerá, tam vzadu je nejaký posed, sedačka. No, toto už sa mi začína viac páčiť, čím ďalej tým viac. Čiže toto vieme nejaké atribúty, cenu, metre štvorcové? Pozemok pre tento dom má 350 metrov štvorcových a dom vo vnútri má 375 metrov štvorcových. Čivo, tak to, že... Máš 10 metrový bazén. A koľko to má spálni alebo izieb? 4 spálne. 4 spálne. A 5 kúpeľní. 5 kúpeľní. Uh-huh. Poďme to pozrieť, pozrite to slnko, jak to tu pekne presvietuje. Cenu? Počkaj, skúsim si tipnúť. Toto, tady to vyteká asi voda, keď si to zapneš, aha. Wow. No a tuto tieto cedule asi pôjdu potom dole a tam budú tie veľké obrovské... Tu na pred týmto domom budú tie spoločné priestory, ktoré sme spomínali. Hej. Toto fakt už vyzerá jak z rozprávky trochu. Už začínaš byť trošku zbehli v tých cenách, tak si môžeš tipnúť. No toto môže, ja neviem, pol milióna? 405 000 eur. Tak to je v pohode na to, aké je to obrovské. Však to, ja som môj kamarát predával nejakú v Jarovciach dom, úplne taký obyčajný, vieš, taký za 700 000, hej? A toto, fúha. Začneme od obývačky, hej? No. Toto je obývačka s kuchyňou, s obrovským vysokým stropom cez takú schodia. Keď mám pravdu povedať, mne sa toto o mnoho viac páči, jak ten dom za 4 milióna eur. Aj tu ten, proste všetko je tu lepšie, mám pocit. Hej. Takže ten predávač je tento, hej? Hej. Koľko toto je naozaj skvelé, vidíš tam aj hore. Do nejakej izby. Čiže toto je spoločenská miestnosť. Trochu cítim svoje ponožky. Aha. S kuchyňou. Kde vedľa je záchod. Pre obývačku. Tu je miesto na práčku. Uh-huh. Kde vedľa je miesto na práčku. Je tu druhá kuchyňa. Thajská kuchyňa. Nazýva sa to thajská kuchyňa, pretože keď varíš nejaké thajské jedlo z chili a tak ďalej, tak to je celý dom. Je to ako keby si hodil
ten pepper spray dovnútra, tak to môžeš variť takto vonku. Musíš si zasmradiť v podstate celý dom. Klimy pracujú na plné obrátky. A tento výhľad. Predstavte si, že vaša manželka každý deň by tu bude variť, alebo vy si tu bude čapovať nejaké whisky, víno pre kamarátov a tu hneď bazén, otvoriť balkón. A keď chcete mať intimčo, tak máte tu aj veľké závesy. Že sa tu môžete celé závesami pozatvárať, pozastierať. Teraz to dosedením. No, perfektné. Toto je čo? Tá sieťka. Tam si lahneš? Sadnúť, lahnúť. Až nad vodou čiluje, však na nafukovačke. Aha. OK. Poďme ďalej. No, ukážem ti izbu, ktorá je tu na prízemí. Je to teda izba pre návštevy, aby ti nešli hore do tvojej súkromnej časti, kde máš už tvoju spálňu a tak ďalej. Takže toto je izba pre návštevy. So samostatnou kúpeľňou. Hostovská izba, OK, skriňa presklenená. Kúpeľňa, OK. A hostovská izba vyzerá tiež fantasticky. Ako 400 tisíc. Keď si zoberieš, že u nás tie trojizbové staré komunistické domy stoja, neviem, 300, 350 tisíc. Áno. To hneď keby som taký mal, tak hneď ho predám a už viem, kde idem. Ideme ďalej, čiže toto bolo dolné poschodie. A tie komunistické byty majú že 70 metrov štvorcový, vieš? Toto má, ne, koľko to si hovoril, 350? 375. Tak to je koľkokrát viac, človeče. Dobre, tu sú dve menšie spálne. Táto je v podstate identická ako tá, čo sme boli dole teraz. Trošku v iných tónoch. Samozrejme, keďže tie byty, domy sa kupujú od projektu, tak čokoľvek chceš upravovať v dome, tak si môžeš upraviť. Takisto nábytok a tak ďalej si môžeš kúpiť v balíku a zabezpečia ti absolútne všetko. Oproti je ďalšia menšia spálňa. Ja strašne presvietené to je. To má, má aj výhľad na bazén. Toto je neskutočný. Ten výhľad. Balkón a výhľad na bazén. A tu ešte máte spoločenské priestory, keď budeš mať. Je. Tam ďalší bazén bude, obrovský, ten spoločenský. To je neskutočný. Šatník, miesto na pracovanie. A zase samostatná kúpeľňa. Jak to, že tento dom ešte nie je predaný, to nechápem. Tento dom je predaný. A už je? Tento dom je predaný, hej. Tak, ale samozrejme pozemky, ktoré sú vedľa, môžeš si vybrať ešte aj pozemok. Uh-huh. Môžeš si vybrať aj väčší pozemok. Môžeš sa rozhodnúť, že kde chceš konkrétne v tom celom areáli mať svoj vlastný pozemok. A môžeš sa aj rozhodnúť, či sa chceš spravovať tak, aby ťa druhí ľudia videli, že si ho dostrieš toto tu. Cez okno ťa budú sledovať. Tak. Tak toto je zatiaľ úplne číslo jedna, čo som zo všetkého videl. No a tu je master bedroom, tá hlavná spálňa. A najväčšia to má na tom poschodí. Tiež výhľad tam na tie... Výhľad je tu na bazén a výhľad je tu na obývačku. A tam na Pattaya, centrum Pattaya. Tam je centrum Pattaya, áno. Keď sa tie vysoké domy, ktoré vidíš, tak to je časť Jomtien. Obývačka. Centrum Pattaya. No, veľká televízia. Šatník, a tu je ešte posteľ. Tu sme si neukázali so sedačkou. Takisto kúpeľňa aj s vaňou, aj so sprchou. No, koksa. Ďalšie okno. Okay. A presklenená kúpeľňa, ale máte tam žalúzie, skriňa a ďalšia skriňa podsvietená, záchod. Tu máme veľkú kúpeľňu s vaňou. Vlastne tu máte aj sprchu, že? Či? Sprcha je tu za rohom. Sprcha je za rohom. Máš aj sprchu, aj vaňu. Paráda.
Tika, what do you think about this house? Wow, it's amazing. Yeah, like, I like this house more than the 4 million. Yeah. Yeah. Really, like, yeah. I want to buy one. Yeah? Okay.